Tohle je Anežka. Anežka hrála v několika výtečných představeních. Napsala 3 knížky pro děti. Mohlo by se říct, že je na svůj věk úspěšná. Jenže teď otěhotněla a to neměla dělat. Úřednice Mirka nechápe, proč Anežku v systému nevidí a jak si mohla vydělat tak málo. Vždycky si myslela, že umělci si žijí na vysoké noze. A v jednom představení Anežka přece hrála i s jejím oblíbeným hercem. Anežka vysvětluje, že stovky hodin práce nemají umělci proplacené a nepočítají se jim ani na sociálce. A kolonka podnikatelka není správná. To by byla ihned odsouzená k bankrotu. Ale Mirka pro ní jiné kolonky nemá, takže s mateřskou jí nepomůže. Možná manžel by mohl. Jaká náhoda? Pojednou nastace v kultuře je specifický. Jaká náhoda, s Rudou se Anežka neviděla od školy. Vypráví mu, jak se má. A Ruda má prý řešení. Po jednom incidentu Ruda nemohl několik měsíců hrát, takže ztratil příjem. A protože v Čechách neexistuje pro takové situace podpora, nastala nouze. Rudovi ale došlo, že nic podobného už nechce zažít a ani nemusí. Ve většině zemí Evropy chápou, že práce v kultuře je specifická. Už 40 let tak přijímají různá opatření, aby měli umělci stabilnější pracovní podmínky. Například v Německu, Rakousku či v Chorvatsku stát za určitých okolností přispívá na sociální pojištění. V dalších zemích mají umělci při výpadku příjmu nárok na daňová zvýhodnění, na příspěvek v nezaměstnanosti nebo v případě pracovního úrazu. Celkem kolem 20 větších či menších opatření. V České republice jsme za 30 let nepřijali opatření žádné. Hurá se odstěhovat. Ale Anežka to tu má ráda a navíc hrát a psát v jiné řeči nedovede. Věří, že se situace zlepší. A to je Tomáš, režisér oceňovaných studentských filmů. I přes 10 let snahy se pořád nedaří sehnat prostředky na jeho celovečerní debut. A tak vyvíjí jiné projekty, stejně jako většina jeho vrstevníků. Měl by svou snahu teď vzdát, když mu Anežka říká, že ona na mateřskou nemá nárok? Ještě, že se začal připravovat ten seriál. Jenže Tomáš jí neřekl, že mu producent za 1,5 roku práce příprav pořád nezaplatil. A možná ani nezaplatí. Slyšíme se? Přátelé, po tomhle filmu bychom se možná mohli svorně chytit za ruce a s pláčem opustit tuto místnost, ale my to neuděláme a já vám teď řeknu, proč. Dobré odpoledne, já se jmenuji Marta Nováková a jsem režisérka a předsedkyně ARAS, což je, ví někdo, co je ARAS? A všichni, asociace režisérů, scénáristů a dramaturgů. Výborně. My jsme profesní asociace, která se mimo jiné, k tomu mimo jiné se ještě dostanu, zaměřuje i na tuto agendu. Jo? Na tu agendu, která se netýká jenom nás filmařů, ale týká se celého kulturního a kreativního sektoru tady v České republice. Čili nějakým způsobem komunikujeme nejenom s Ministerstvem kultury, ale i s Ministerstvem práce a sociálních věcí, Ministerstvem financí a podobně. Je to agenda mezirezortní. Vy tady tuhle problematiku znáte pod názvem status umělce, ale ten vyvolával tak negativní vlastně odezvy, jo, že jsme ten filmeček, který jsme pro kulturní a kreativní federaci nechali vyrobit, museli přejmenovat na narovnání pracovních podmínek. Jo. Tak to slovo umělec vlastně všechny dráždilo. Jo. Čili to je jedna agenda ARASu. Ale není to naše jediná agenda. My se taky společně s jinými profesními asociacemi v českém audiovizuálním průmyslu, určitě znáte
asociaci producentů v audiovizi APA, asociaci českých kameramanů a kameramanek, asociaci filmových střihačů a střihaček a podobně. Společně s těmito asociacemi se snažíme nějakým způsobem promlouvat i do zákonů, které se týkají audiovize. Víte, že před 2 dny došlo k velké události, konečně byly navoleny zvolení radní pro ty 4 nové rady, že jo, Státního fondu audiovize, čili i na téhle transformaci toho Státního fondu audiovize jsme se nějakým způsobem podíleli, třeba i tím, že jsme nominovali některé osobnosti do těch rad a společně se všichni snažíme kultivovat tu českou audiovizi. Zároveň třeba jednáme s Českou televizí a dalšími televizemi a nějakým způsobem jsme prostředníkem mezi tvůrci a těmi vysílateli nebo nezávislými producenty, protože jak asi tušíte, producent není v tom vyjednávání úplně ta nejsilnější položka. Jo? Je to trošku takový ten osamocený bojovník proti té síle těch jako vysílatelů a podobně. No a my jsme pochopili, když se na nás začali obracet nejenom vlastně starší členové se svými často zoufalými případy, ale velice často se na nás začali obracet i mladí filmaři, kteří vlastně jsou vhozeni do té profese, aniž by tušili, co je čeká. Tak my jsme před pár lety založili sekci Čekatel, která je otevřena právě mladým absolventům filmových škol, studentům filmových škol v posledních ročnících studia, případně mladým filmařům, kteří tak dlouho čekají na ten svůj vysněný debut, jak jsme tady mohli vidět v případě Tomáše. Takže máme tady tuhle sekci Čekatel a pochopili jsme, že bychom se měli zaměřit právě na mladé filmaře, čili jezdíme na nejrůznější filmové školy, tady ve Zlíně už jsme byli taky několikrát a přivážíme prostě zajímavé osobnosti, které jsou prostě aktivní v té filmové industrii, které jsou aktivní v té své profesi. A já jsem velmi ráda, že jsme dnes mohli přivést mou nejoblíbenější přednášku, se kterou jsme tady ve Zlíně mimochodem už byli na univerzitě. Přivezli jsme přednášku, která je určena nejenom pro producenty, ale myslím si, že i hodně pro tvůrce, režiséry, scénáristy, aby věděli, že jo, jak vlastně vůbec, jednak jako, aby si dovedli představit, co ten producent taky musí dělat, ale jak se na to může podílet. Čili já bych teď ráda představila a pozvala ke mně Katarínu Tomkovou. Kataríno, pojď ke mně. Přátelé, Katarína je tady jedna, ale je to balíček 2 v 1, protože Katarína je lektorka, mentorka nejrůznějších mezinárodních projektů, kde spolu s mladými filmaři, nebo i staršími začínajícími filmaři vlastně se podílí na těch jejich filmech, kde prostě poznámkují ty jejich projekty, že jo, vždycky někam na týden odjedou a tam prostě pracují a podobně. Čili to je ten mezinárodní prostor, to je ten první balíček a druhý balíček, hlavně Katarína je producentka. Vy určitě znáte filmy jako Světlo placho, Služebníci, 107 matek, znáte produkci Pankhard Films a Kaleidoskop. Tak to jsou vlastně firmy, ve kterých Katarína figuruje. To jsou filmy, které pravidelně vlastně mají premiéry na festivalech v Benátkách, v Berlíně a podobně. A Katarína je tady i proto, protože vlastně vnímám, že právě jako ona k těm tvůrcům přistupuje s jakousi empatií a respektem, které tady tyhle vlastnosti někteří producenti už nemají, jo, a někam se to vytratilo, tady ten respekt a ta vlastně ten partnerský vztah tvůrce, producent. A já vnímám, že Katarína je taková a já už jí předávám slovo, protože tahle přednáška je skvělá a jsem ráda, že jste tady a budete úplně, já vám závidím, že ji uslyšíte poprvé a pak budeme odcházet z tohoto sálu a nebudeme plakat, ale budeme šťastní a víme, že prostě všechno bude lepší. Předávám ti slovo, Kataríno.
Ďakujem veľmi pekne, Marto. Ja sa teraz aj bojím začať, lebo Marta ma tak úžasne predala, že sa bojím, že to bude skôr sklamanie ako... Tak ďakujem, že ste prišli. Ak sa nestydíte, tak pokojne príďte aj viac dopredu. Ak vám je pohodlne vzadu, pokojne buďte aj vzadu. Ja si sadnem a budem si čítať veľa mojich poznámok, pretože mám dokonca niektorých mojich známych, ktorí ma volajú Dory, pretože veľa vecí, ktoré nemám zapísané, zabudám. Ale bola by som takisto rada, napriek tomu, že toto je prednáška, keby to mohla byť aj diskusia. Musím povedať, že túto prednášku obyčajne robím na 1,5 až 2. Takže je pre mňa dnes veľký challenge to skrúhnuť na 50 alebo v podstate takých 45 minút, keď sa správne pozerám. Čiže niektorými vecami tak viac menej preletím. Ale keď budete mať nejakú otázku tým, že nám veľmi nezvýši čas na Q&A, tak sa vôbec nebojte ma odchytiť potom po prednáške, ak ste viac bojazliví. Ak nie ste viac bojazliví a chcete sa zapojiť do debaty, tak budem rada, keď ma úplne prerušíte. Otázky by mali byť hovorené do mikrofónu, takže kvôli tomu, že táto session sa nahráva. Predtým, než začneme, chcela by som len povedať toľko, že nič z toho, čo hovorím, nie je žiadne písmo sväté, že to nie je napísané kdesi do kameňa a už sa to nikdy nemôže meniť. A určite tam budú nejaké výnimky. Tým, že túto prednášku robím obyčajne v angličtine, tak sa ospravedlňujem za veľkú mieru anglikanizmov a amerikanizmov, ktoré vlastne vychádzajú z toho, že väčšinou tieto veci komunikujem v anglickom jazyku, ale aj z toho, že niektoré výrazy proste nemajú úplne adekvátnu slovenský alebo český preklad. Čiže predtým, než začneme, kvôli tomu, že budem používať aj nejakú mieru angličtiny, prosím, ruka hore, kto je v miestnosti a vôbec nehovorí po anglicky alebo nerozumie po anglicky. Výborne. Tak si prosím, nevšímajte automatizované slovenské preklady, ktoré sú súčasťou prednášky. Dobrý deň. Koťátko, to mi už dávno nikto nepovedal. Ďakujem za tento... Áno, najkrásnejšie. No, tak ja by som rada vysvetľovala o filmových projektoch. Mohla by som vás poprosiť, potrebujem pokračovať, lebo mám naozaj veľmi obmedzený čas. Áno? No. Mezi starým a nový zákon je jedna vec. Neviem. Ja som hral v vašem Bratislavskom národnom divadle. Milujem svého bližného ako svojho sebe. Jo. Vy znáte sa na sebe? Áno. Ďakujeme pekne. Mohli by sme vás poprosiť, ja by som rada pokračovala. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme. Ja by som pokračovala. Chcem sa spýtať, máme tu, aby som len zistila, koho máme tu v miestnosti, kto sú v miestnosti producenti? OK. A autori, čiže scenáristi, režiséri? Áno, super. Máme tu nejakých zástupcov fondov alebo iných inštitúcií? OK, dobre. Dobre. Čiže trošičku o tom, prečo vám budem hovoriť, čo vám budem hovoriť. Vyskúšala som si rôzne pozície vo filmovom priemysle a ako vidíte, proste som naozaj cirkulovala tým prostredím z rôznych strán. Gro toho, čo budem spomínať, vychádza z mojej práce pre Slovenský filmový ústav, kde som robila pre zahraničné oddelenie, ešte v časoch, kedy, povedzme, slovenská audiovízia nebola tak medzinárodne etablovaná a tým pádom sa s mojou kolegyňou, ktorú som mimochodom stretla na chodbe, Sašou Strelkovou, stávalo, že sme boli akýmsi mediátorom medzi tým vonkajším medzinárodným svetom a slovenskými producentami a teda môžem povedať, že za tých 8 rokov, čo som robila pre Slovenský filmový ústav, veľa tých materiálov prešlo obidvomi stranami. A potom samozrejme na vlastnej koži, čo je trošku iné kafe,
ako producentka za posledných 10 rokov. Veľa vecí z toho, ktoré spomeniem, sú samozrejme so všeobecňami, sú nejakými generalizáciami a určite sa nedá povedať, že sú aplikovateľné na všetky projekty za všetkých okolností, ale verím tomu, že každý si z nich bude vedieť zobrať to, čo pre nich funguje a ostatné, ktoré pre vás nebude dávať zmysel, samozrejme môžete nechať tak. A presne ako Marta hovorila, že je táto prednáška určená pre nielen producentov, ale aj tvorcov, ja tomu naozaj úprimne verím, pretože si myslím, že ten balík projektov naozaj majú dávať dokopy týmy producentov a autorov. Jednak kvôli tomu, že ten balík má pôsobiť koherentne a má pôsobiť tak, ako nie, že jeden človek napíše nejakú časť a ten druhú a potom sa to len zlepí a odošle. Ale že to vlastne vyvoláva tú kreatívnu diskusiu medzi tými jednotlivými členami tímu a myslím si, že to posúva ten projekt na lepšiu úroveň. Samozrejme, niekedy to znamená, že budete v rámci tímu musieť robiť rôzne kompromisy. Dokonca to niekedy znamená, že musíte robiť kompromisy sami so sebou a so svojimi štandardami, keď sa ocitnete v takej situácii. Čiže niekedy sa cítite, že je to celkom ako dobrá zábava robiť tento balíček a potom sú chvíle, kedy to vyzerá skôr takhle. Ale proste tak toto je. Kým začnem a ponorím sa viac do tých materiálov samotných, tak som len chcela zdôrazniť, že existujú dva typy textov. Jeden je B2B, čož je spôsob, ktorým sa prihovárate k svojim kolegom. Je to to, čo vlastne adresujete filmovému prostrediu, čiže to sú ľudia, ktorí sú vo fondoch, to sú koproducenti, organizátori rôznych workshopov, fór, festivalov a podobne. A to druhé je vlastne vaše budúce publikum, to sú tí ľudia, ktorí potom, keď už budete ten film mať dokončený, prídu do kina. Keby som to mala zovšeobecniť, tak proste B2B je typek v komisii vo vašom fonde a B2C je kamoška zo základky vašej mamy. B2B komunikácia je intenzívna v akejkoľvek fáze filmu, ona naozaj vlastne vlastne preteká všetkými fázami. Povedala by som, že je racionálnejšia, pracuje s faktami v zmysle, že používa typ argumentácie, ktorý vlastne vaši kolegovia odčítajú. To znamená, boli sme s tým filmom na pitchingu v Karlových Vároch, alebo absolvovali sme Works in Progress v Tesalonikách. To znamená, že tým vašim kolegom to niečo hovorí. Keby ste toto vykladali tej kamoške mami zo základky, tak tejto samozrejme hovoriť nebude nič. B2C komunikácia, povedala by som, nie že by absentovala vo vývoji, ale dávala by som si pozor na to, ako s ňou pracujete vo vývoji, hlavne vo fázach, kedy sa ten film mení, nejaká postava môže úplne vypadnúť. A aj kvôli tomu, že dnes je samozrejme všetko online a vás to bude potom prenasledovať, čokoľvek ste pustili raz von celý život toho filmu. A samozrejme sa zintenzívňuje voči tomu koncovému divákovi, ako film dokončujete. A opäť znova, samozrejme, aj to vaše budúce publikum reaguje na nejaké fakty, to znamená svojich obľúbených hercov, prípadne rozoznajú meno režiséra. Niektorí možno rozoznajú aj tú palmičku alebo toho medvedíka na tom plagáte, ale v zásade sa dá hovoriť, že väčšina tých ľudí na to bude vždy reagovať, páči sa mi to, nepáči sa mi to, preto píšem, že viac pracuje s emóciami. Predtým, než začneme, budem sa zaoberať samozrejme tou B2B komunikáciou, čiže bavíme sa so svojimi kolegami. Vždy, keď ja robím tieto balíčky, je pre mňa hrozne dôležité si naozaj čo najpresnejšie predstaviť, kto je na tej druhej strane a kto ten projekt bude čítať, pretože to vlastne veľmi determinuje to, ako tie texty dáte dokopy. Čiže obraťme si to z druhej strany, predstavte si, že vy ste ten decision maker, to je ten anglikanizmus, ktorému som sa nevyhla, neviem, ako je to rozhodovač v slovenčine. Povedzme, že máte, neviem, 45 rokov, pracujete v Prahe, Bratislave, Bruseli, Štrasburgu. Nazvime si tohto človeka. Myslím si, že keď mu dáme meno, tak to bude fungovať lepšie. Máme nejaké nápady, ako by sa mohol volať? Pokojne zakričte. Pardon. Kevin.
Kevin, je to Kevin, super. Takže Kevin by mal denne prečítať povedzme 10 projektov, ale akurát v ten deň v kancli proste malovali, vybuchlo potrubie, niečo sa dialo, nestihol to. Čiže si musel z týchto 10 3 doniesť domov. Akurát, že je piatok a piatok jeho manželka, Kevinová manželka chodí do fitka, takže Kevin je bohužiaľ v ten večer doma s deťmi sám a veľmi dúfa, že ich zabaví ten iPad, čo im dá a že bude vedieť dočítať ten projekt z Česka, ktorý vyzeral celkom zaujímavo, ale nestihol to v práci. A veľmi dúfa, že nedopadne nejak takhle, alebo takhle. Čiže kvôli tomu, že títo ľudia tiež čítajú množstvo projektov, často ich čítajú nie v ideálnych podmienkach, sú unavení, čítali už veľa projektov predtým, si fakt, myslím, stojí za to dávať, záležať, ich dať do dobrej podoby. Rada to prirovnávam k tomu, tiež by ste svoj film, na ktorom ešte nie je úplne dokončený grading ani zvuk, úplne asi nepustili do kinodistribúcie. Prečo by ste to potom robili s tými materiálmi? Hlavne, keď tie materiály posielate ľuďom, ktorí naozaj môžu rozhodnúť, či tie financie na ten svoj film dostanete alebo nie. Veľmi dôležité sú pre mňa v podstate to slovné, obsahové a vizuálne uchopenie. Prejdem najskôr k tomu vizuálnemu uchopeniu. Toto je synopsa, ktorú som dostala od svojho režiséra, ktorá vyzerala takto. A teraz keď si predstavíte, že je 11 hodín večer, hlavne ten tretí odstavec podľa mňa dá zabrať každému. A čo sme vlastne s grafičkou z toho urobili, bolo tohle, čo je síce synopsa na 3 strany, ale je o mnoho vľúdnejšia a priateľnejšia na čítanie, tým, že je tam veľa miesta a vzduchu, ako to ja rada volám. Keď sa niekedy stretnete v pravidlách, že máte zaslať synopsu na jednu stranu, neznamená to zmenšiť písmo, ale znamená to editovať, znamená to ju skrátiť. To je k tej grafickej stránke. K tej obsahovej stránke, prečo je dôležité veľmi jasne komunikovať váš film, správne voliť slova, správne popisovať to, o čom váš film je. Používam na to takýto, podľa mňa, Martin obľúbený klip, na ktorom sa za každým smeje, aj keď túto prednášku vidím podľa mňa už poviem 5. 6. krát, ktorá síce opisuje trošku inú situáciu, ale používam ju kvôli tomu, že veľmi presne definuje to, ako sa môžeme vlastne s tým decision makerom, s tým Kevinom nepochopiť. Takže mi na to. Oh, dis donc, j'ai vu un film incroyable sur Canal+, La Marche de l'Empereur. La Marche de l'Empereur. Oui, c'est grandiose. Ça se passe en Antarctique. Ah bon? T'as des centaines d'empereurs qui marchent sur la banquise pendant des jours et des jours. Parfois, ils glissent sur le ventre pour aller plus vite. Tu vois? À un moment, il y en a un qui se fait dévorer par un phoque. C'est horrible. Mais t'as aussi des passages hyper émouvants, comme quand il se passe les œufs. Non, parce qu'avant, ils s'étaient tous accouplés. Pendant des heures. Message je jasný, komunikovať jasne a správne. Toto je presne moment, ktorý trošku skipnem, pretože na ňo nemáme čas, ale v zásade plus minus autobus, toto by boli miesta, kde ten balík budete používať. Budete ho používať samozrejme vo svojej vlastnom jazyku, budete ho používať v angličtine a v tých krajinách, kde hľadáte partnerov samozrejme. Keby ste niekto mali k tomuto ďalšie otázky, tak to môžeme rozobrať po prednáške. A teda, čo sa teda nachádza v tomto tajomnom B2B balíku, je opäť raz v zásade plus minus
to, čo vidíte na zozname, môže to byť niekedy menej, niekedy viac, nie všade všetko. Často to býva súčasťou nejakých online formulárov. Keď komunikujete priamo s partnermi, tak to môže byť niečo, čo posielate e-mailom. Ak je to e-mailom, tak od fotografií moodbookov ďalej, to znamená teaser a scenár by bolo niečo, čo by som posielala, až keď vidím záujem zo strany toho partnera, neposielala by som to úplne v prvom vrhu. A teraz vlastne si prejdeme všetky tieto body spoločne, čiže základné údaje, opäť raz v zásade plus minus podobné tieto údaje, ktoré vidíte na skríne. Pár možno nejakých poznámok. Často vidím v zátvorke za názvom filmu pracovný názov. Tiež je to vec, ktorú necítim, že by sme si nejak práve v tej B2B situácii museli vysvetľovať. Sme kolegovia, všetci vieme, že tie názvy sa môžu meniť. Zároveň by som rada podotkla, že nie je veľmi správne alebo efektívne ten názov meniť veľmi často, keď prechádzate z fáze do fáze vo vývoji a výrobe filmu. Mne sa viackrát stalo, že už vo výrobe filmu sme vedeli, že ten film sa bude volať inak, ale pre jednoduchú situáciu sme to až do vlastne releaseu filmu nechali v tom pôvodnom znení. Dávala by som si pozor aj na popis žánru. Často, keď v prihláškach vidím, že je to filozofické sci-fi s prvkami komédie a rodinnej drámy, začínam trošku byť neistá a pochybovať, či tento tým úplne presne vie, čo vlastne chce predať. Môžete to vždy robiť tak, že pomenujete hlavný žáner a všetky ostatné subžánre alebo elementy, ktoré používate, viete pekne vysvetliť aj v rôznych autorských alebo producentských explikáciách. Dávala by som si pozor, hlavne keď je to stránka v katalógu na rôznych, povedzme, fórach, aby som neuvádzala na tej stránke nepotvrdené veci. Môj obľúbený príklad je, keď raz napíšete, že máte v hlavnej úlohe Cate Blanchett a potom ju tam nebudete mať, tak na veky budete mať razítko toho projektu, ktorý nemal nakoniec tú Cate Blanchett. Trochu by som sa prizastavila pri tom, ako sa správne názvy uvádzajú v originálnom a anglickom jazyku. Je tam samozrejme ten hlavný rozdiel, že v angličtine sú malým uvádzané len členy, spojky a predložky, všetko ostatné ide veľkým písmenom. Sú aj názvy filmov, ktoré idú vo verzálkach, to je ten tretí prípad, kde samozrejme rozhodnúť si tomu môžete vždy vy, ale keď už by som mala svoj film uvádzať v originálnom názve vo verzálkach, tak väčšinou to robím, keď mám na to dobrý dôvod, napríklad, že to má simulovať nejaký výkrik, alebo to simuluje istý nápis, hej. Mala som film, ktorý sa volal Punk je hned s výkričníkom, bolo to veľkými písmenami, pretože sa to odvolávalo na nápisy na stenách Punk is not dead, ktorí boli veľkými písmenami, čiže bol za tým nejaký význam. Tu je pár príkladov na to, ako to funguje aj v iných jazykoch, nie len v slovenčine, češtine, ale povedzme aj vo francúzštine, maďarčine. A ako to vlastne vyzerá potom v tých medzinárodných názvoch, kde sú samozrejme, ako sme hovorili, väčšina tých okrem predložiek, spojok a častíc je to veľkými písmenami. Máme nových ľudí, super. A teraz sa vrhám na tagline, to je prvá z takých tých textových vecí, ktorých sa budeme zaoberať, čož je typicky tá vetička, také motto, ktoré by ste veľmi často pravdepodobne našli na plagátoch filmu, aj keď postupne už stále miznú. Pomenúváva nejakú takú tému, náladu filmu, niekedy sa dotkne aj arény, vymýšľa sa veľmi ťažko. A preto väčšinou, keď to so svojím tímom mám vymýšľať, tak si zoberieme nejakú hlavnú fotku, aj keď sme v skorom vývoji, zoberieme si fotku, zoberieme si názov a vlastne najlepšie nás stimuluje, keď si predstavíme nejaký budúci plagát toho filmu, že vlastne to pomáha. Často, keď sú moji autori zaseknutí, tak to urobím tak, že napíšem pár veľmi, veľmi špatných taglineov a to ich neuveriteľne stimuluje, lebo potom mi povedia, toto je hrozné, ale ja mám skvelý nápad. Čiže sa môžete takto navzájom stimulovať. A aby sme si to tak najlepšie vysvetlili, mám pripravenú takú menšiu hru, takže pokojne môžete vykrikovať.
Budeme proste hádať, opäť raz nevšimajte si tie slovenské preklady, budeme hádať, čo je to za film. Áno, presne tak. Čo vlastne vidíme na tomto tagline? Prvú vec, ktorú ten tagline identifikuje, a vieme to okamžite, je, že kde sa ten film bude odohrávať. Bude sa odohrávať vo vesmíre. A veľmi nepriamo pomenúváva žáner filmu, pretože sa tam ideme baviť o výkrikoch a tie sú veľmi typické pre hororové filmy. Čiže okamžite viem, že to bude proste horor odohrávajúci sa vo vesmíre. Je trošku komplikovanejšie, ale vysvetlím, prečo používam práve tento tagline ako príklad. No negeneračne neviem, či mi tu sedí dobre publikom na to, keďže je to film ešte v začiatku 2000 rokov, je to Gattaca, čo je vlastne tiež sci-fi film, ale je vlastne veľmi estetizovaný v tom obraze a je vlastne veľmi lyrický a je vlastne romantický. A kvôli tomu som ich chcela dať ako keby na porovnanie tie dva tagliny, aby ste chápali, že vlastne aj napriek tomu, že ide o podobný žáner toho sci-fi, tak vlastne tá tonalita toho taglineu môže vlastne smerovať úplne na inú stranu, pretože z tej formulácie tohto konkrétneho taglineu si myslím, že tá lyrická kvalita sa dá odčítať. Toto je taký chyták trochu. No, som počula, povedzte to nahlas. Áno, stočali ste, ale sú to dvojka. A prečo? Lebo najskôr sme si mysleli, že to nebolo bezpečné, potom to bolo a potom to zase nie je. Čiže vlastne strašne pekne ten tagline vlastne hovorí o tom, že ide o druhú časť. Nehovoriac o tom, keby sme videli plagát, tak je nám to všetkým jasné. Toto je tiež taká trošku film spred 20-30 rokov, takže neviem, či je to také jednoduché. Je to starší Wes Anderson, kde vlastne je vtipné to, že tá aréna, kde sa odohráva príbeh, v podstate nie je miesto, ale je to práve tá rodina. Ten tagline nám aj vlastne nejakým spôsobom prezrádza to, že máme vlastne kolektívneho hrdinu, že máme viacej postav a ten hravý tón, ktorým je naformulované, nám trošku ako keby odráža aj ten žáner. A samozrejme spoločne s názvom vieme presne identifikovať, že ide o jednu konkrétnu rodinu. Tento tagline tonálne úplne nesedí presne, ale keď poznáte, akým spôsobom režisér pracoval so svojou propagáciou, tak to dáva zmysel. Ak niekto videl trailery k filmom tohto tvorcu, tak to sedí. Vykrikneme, OK. Je to Psycho, je to Hitchcock. A opäť raz nepresne, ale presne pomenúváva arénu, pretože kde je to miesto, kde sa ubytujete, vybalíte, relaxujete, je to samozrejme hotel, v tomto prípade motel. A ešte dokonca presne notoricky známu scénu z filmu vypichuje. Je pravda, že je to veľmi komický take na tagline hororového filmu, ale ak niekto videl niekedy Hitchcockové trailery, tak to pochopí. A ak ste ich nevideli, tak si ich pozrite. To vám prezradím, že sme postupili v čase. To film nie je úplne starého dáta. Áno, presne tak, je to Parazit. Ten spôsob, ktorým opäť raz sa hrá s tou formuláciou, trošku aj naznačuje, že to bude mať nejaké komediálne prvky a takisto to pomenúva hlavnú arénu, kde sa odohráva príbeh, čiže The Place, dom, v ktorom sa to odohráva. Jo. Je to substance. Kde vlastne nie sú pomenované postavy ani aréna, ale skôr vlastne ten základná zápletka alebo ten koncept celého filmu. Svoje
aby ste vedeli, že to nie je úplne jednoduché s tými taglinami, tak svoje pokusy len tak rýchlo preletím. A vlastne ich budem spájať aj s tými plagátmi, pretože oni s tými plagátmi fakt veľmi súvisia. To je film Koza, kde sme mali vlastne rovnaký tagline aj v angličtine, aj v slovenčine, ale používali sme rôzny vizuál. 5. október, kde plagát vyzeral veľmi podobne a kde som sa naučila, že niekedy počúvať svojich českých producentov sa fakt oplatí, pretože majú lepšie nápady a prišli s plagátom, ktorý tie malé tečky, ktoré úplne nevidíte, je kalendár. A tým, že názov filmu je 5. október, tak sa to vlastne veľmi pekne spájalo. My sme ako slovenská majorita vymysleli skôr taký čierno-humoristický tagline, kým české HBO šlo takou krajšou, nádejnejšou cestou. A potom som zjavne zabudla, že mám počúvať svojich českých producentov, lebo pri filme Nina sme opäť raz plagáty na kraji sú medzinárodný a slovenský, kde sme použili ten istý tagline o mame, tatovi a mne. Je to príbeh 12-ročného dievčatka, ktorému sa rozvádzajú rodičia, ktorý inak pred pár rokmi otváral Zlínský festival. A Jirka Konečný a český Endorfilm prišli s veľmi pekným taglineom, ktorý ma potom mrzelo, že som vymysleli ho neskôr. To pochopíš, keď budeš veľká, čož mi prišlo ako strašne pekné v súvislosti s tou témou filmu. Pár proste dokumentárnych filmov, s ktorými sme pracovali s taglineom a na tých nasledujúcich vlastne uvidíte, že tagliny sa postupne miznú. Myslím si, že je to aj spôsobom komunikácie, pretože predtým vlastne prvá informácia, ktorú ste dávno pred digitálnom čase o tom filme vedeli, bol ten plagát, kde ste videli ten tagline. Ale v súčasnosti, keď už vlastne ten vývoj tých filmov sledujeme v podstate od začiatku, tak už nie sú až tak používané. Tu je vlastne len príklad toho, že tie plagáty môžu byť veľmi podobné, s rovnakým názvom, môžu byť úplne iné a mať ešte dokonca aj iný názov, alebo môžu mať iné plagáty, ale rovnaký názov. To len na to, aby sme sa vlastne trochu vyhrali s tými vizuálmi. Logline. Ako o chvíľku uvidíte, lebo sa znovu trošku zahráme, sú to typy textov, ktoré o mnoho jednoznačnejšie naznačujú zápletku, hlavnú postavu Arénu. Sú to také kvázi krátke vety o tom filme, kde je taká ako sumár, by som to nazvala. A aby sme nestrácali čas, lebo ho už máme málo, tak poďme rovno na to. Áno. Je to Matrix. Všimnime si, že začíname počítačový hacker, hej? Vždy je to tá hlavná postava, vždy je to nejaké prostredie, v ktorom je a naznačuje sa hlavný konflikt. Je to mlčanie jahnetok. Zase opäť všimneme si, mladá kadetka FBI, hej? Vždy sa to začína tou postavou. Je to okno do tvora, správne. Teraz zase prehúpnem trochu z takých tých archívnych do trochu modernejších, ale tá štruktúra je viac menej rovnaká. Hlavný umelecký kurátor. Je to zo Square, presne tak. Practical Joking Father. So zubami je samozrejme Tony Erdmann, áno. Tohle to je tiež nedávny víťaz Cannes, Anatómia pádu, alebo tiež nedávny víťaz Oscarov podľa mňa. Opäť raz, aj keď máme viaceré hlavné postavy, tak vždy sa to začína popisom tých postav. Čož je A Real Pain, alebo príklad, ktorý sme tu už mali v inom formáte, čož je samozrejme substanca. Jo. Pre nedostatok času sa vrátim k tomuto rozdielu medzi taglineom a loglineom neskôr. Poďme rovno na synopsu. Je to už o mnoho komplexnejší tvar, ktorý často pomenúva, alebo mal by pomenúvať tú hlavnú postavu aj menom. Presnejšie popisuje zápletky, často popisuje aj vedľajšie postavy.
Pár dobrých tipov z mojej strany. Ak sa váš film odohráva na nejakom špecifickom rozpätí, že sa napríklad odohráva za 24 hodín, alebo za týždeň, alebo v nejakom konkrétnom časovom rozpätí, čo sa týka ročných období, je dobré to vlastne nejakým spôsobom dostať aj do tej synopsy, aby som chápala, v akom časovom rozpätí sa pohybujeme. Takisto, ak sa odohráva v nejakom časovom špecifickom období a napriek tomu, že napríklad mne sa rok 2000 vôbec nezdá ako historický, je to potrebné spomenúť, pretože nejaké veci fungovali inak a už je to v podstate film z nejakej časovej éry. A to isté platí aj pre rôzne námety, v ktorých, povedzme, sci-fi, fantasy, keď predstavujete nejaký svet, ktorý sa trochu správa podľa nejakých svojich vlastných regulí a nejakých vlastných podmienok, my vlastne potrebujeme hneď na tom začiatku chápať, že sa ponárame do sveta, ktorý funguje nejakým iným spôsobom. Často pri historických námetoch dávať pozor, aby z tej synopsy nebolo niečo, čo obyčajne volám Wikipedia pitch, aby to nebolo viac o tom historickom backgrounde, ako je to o vašich postavách. Ja keď som ten Kevin, ktorý rozhoduje, či dáme peniaze alebo nie, bude ma v prvom rade zaujímať, ako vy vidíte tú postavu, ako vy vidíte jej konflikty, ako vy vidíte nejaké ako naratívnu štruktúru svojho diela a nie ten historický background. Pozor aj na, a to je vlastne niečo, na čo upozorňujem veľmi často aj v explikáciách, aby tie formulácie neboli príliš efemérne alebo generalizujúce, pretože čím nekonkrétnejší budete, tak to vlastne má u toho Kevina dve zásadné veci. Jednak sa s nimi nestotožní, nevie si ich úplne predstaviť a čokoľvek si proste nepredstaví, sa o mnoho ťažšie dostáva do tej emocionálnej roviny toho človeka. A dva, čokoľvek si neviem predstaviť, mám tendenciu o mnoho ľahšie zabudnúť a potom si to nepamätať. Čiže aby som si ten váš projekt spomedzi tých 10-20, ktoré ten deň mi prejdú rukami, čo najlepšie zapamätala, čo najviac vlastne pochopila jeho tonalitu a vlastne tú jeho špecifickosť, tak si myslím, že je dobré sa naozaj zamerať na to, aby aj slová, ktoré volíte pre popis toho deja, boli čo najpresnejšie tonálne voči tomu, ako chcete ten film urobiť. Rada používam príklad, vy mi v tej synopse nemusíte hovoriť, že je to hororový žáner alebo je to komediálny žáner. Je preferujúce, aby ste ten text napísali tak, aby bol smiešný, alebo aby bol strašidelný. Pozor na rôzne dĺžky. Myslím si, že je fajn si pripraviť vopred rôzne rozsahy, aby sa vám potom nestávalo, že narýchlo proste krátite a vznikne vám 10 verzií 300 znakovej synopsy a potom vlastne zase budú vám tieto verzie lietať po internete. A tak ako mne sa potom stane, že nejaký vychytralec pri premiére filmu proste vyhrabne starú synopsu z vývoja, ktorá je proste dávno iná a je proste milión verzií toho textu. A vlastne synopsa je vec, ktorá obyčajne nie je podpísaná, je to vlastne prezentácia toho projektu. Pár príkladov, aby sme to chápali, ja to potom len tak ako preletím trošičku, aby sme ušetrili čas. Toto je samozrejme zase substance. A dostávam sa k tomu, čo som vlastne chcela vlastne vypichnúť. Je fajn tieto texty písať tak, že ich píšete v kontexte jeden druhého. Čož neznamená, že ich musíte nevyhnutne písať v poradí, že začnete taglineom a skončíte synopsou. Pokojne začnite z tej strany, ktorá vám najviac vyhovuje. A takisto to neznamená, že musia proste ísť nejak cez kopírák, ale keď si ich takto zoradíte, tak oni by si nemali odporovať, mali by vlastne rozvíjať tú istú tému, ale proste uchopovať tú tému a ten námet filmu trošku z inej strany. Samozrejme logline a synopsa sú o mnoho konkrétnejšie a vlastne samozrejme tá synopsa z tých troch bude určite ten najkonkrétnejší text. Čiže to je preklad. Tu máme Brutalistu napríklad. Ako vidíte vlastne v tom logline je popísané zase, tie postavy sú bez mena, kdežto v synopse už ide do konkrétnosti. Tagline vystihuje nejakú ako hlavnú ideu alebo motto filmu. Toto je vlastne Ildiko Enyedi a jej film O tele a duši.
kde opäť raz v tej synopse sú konkretizované postavy. V logline vieme ten základnú ako keby zápletku filmu a tá úplne najtonálnejšia vec je tagline. Tento príklad som vybrala kvôli tomu, že... A teraz, rada by som ešte sprizvukovala, že všetky tieto synopsy sú zjavne B2C, pretože v B2B fáze som bohužiaľ tým Baby Girl nemala možnosť sa s nimi kamarátiť, takže neviem, ako vyzerali ich texty. Myslím si, že vlastne tento text, ktorý vidíte, to je to identický text aj ako logline a synopsa. Oni ho používajú ako synopsu. Pre mňa je to skôr logline. Myslím si, že technicky je to logline, tá postava nie je pomenovaná, je tam iba tá základná zápletka. A dôvod, prečo sa ho rozhodli používať ako synopsu, je podľa mňa čisto marketingový, pretože chceli trošku navnadzovať ľudí do kina, nechceli im veľa prezradiť a vyslovene si myslím, že to bola vlastne ako keby vec tej kampane. Pri niektorých filmoch, ako vidíme, tagline už vlastne nefiguruje, ako je napríklad Square, alebo The Worst Person in the World, najhorší človek na svete, čo je Joachim Trier. Zase tam vidíme, že v tom logline je len popísaná tá hlavná postava, kdežto v synopse dostáva meno a o mnoho konkrétnejšie sú popísané aj vedľajšie postavy. Portrét dívky v plamenech je tento film, kde samozrejme ide o historickú éru a preto je nevyhnutné aj v jednom, aj v druhom formáte to konkretizovať, aby sme presne vedeli, že sme v nejakom 1770. A presne vždy vlastne sa sústrediť na to, ako všetky tieto tri texty súvisia spolu. Potom, to je prvá svätá trojica. Potom existuje aj druhá svätá trojica. A tou druhou svätou trojicou je synopsa a explikácie. Kde by som rada iba zdôraznila to, že to nie sú opisy deja. Obyčajne, keď som Kevin, tak si zoberiem ten balíček vašich filmov, prečítam si synopsu a v momente, kedy si prečítam synopsu, ja už viem, o čom ten dej je. Čiže často tá chyba, ktorá v tých explikáciách sa stáva, že sa explikácia autorská začína. Tento príbeh je o dvoch postavách, ktoré sa volajú tak a tak a prejdú takým a takým príbehom. To som si práve prečítala v synopse, čiže vlastne zbytočne strácate aj počet znakov na tú explikáciu a zároveň mi opakujete niečo, čo už viem. A zároveň explikácie nie sú ani eseje. Čiže často niekedy sa mi dostanú do rúk aj typy explikácií, ktoré sú skôr kontempláciou na tému filmu, čož nie je zlá vec, ale funkcia explikácia je, že keď si prečítam synopsu, chápem, čo je dej, a keď si prečítam explikácie autorskú a producentskú, chápem, ako chcete ten príbeh prerozprávať, aká je vaša vízia. A pokiaľ v autorskej nájdem iba pomenovanie tém, je to tak na pol ceste, lebo rozumiem, že ten človek chápe a správne identifikuje tému filmu, ale zároveň, keď zavriem oči, ja si vôbec neviem predstaviť, či to robíte cez nejaký ako realistický, autentický až dokumentaristický spôsob, alebo sa skôr prikláňate k niečomu tonálnejšiemu, štilizovanejšiemu, pôjde o nejaký dynamický strih alebo špecifickú prácu s obrazom, to je samozrejme z tej režijnej strany, ale dokonca môže ísť aj o nejaké špecifické naratívne voľby, ktoré ste v tom projekte urobili. Neviem, používate flashbacky alebo používate nejaký spôsob, ktorým nejaké postavy spolu súvisia, alebo práve tú tému filmu zdôrazňujete alebo zobrazujete nejakou postavou alebo nejakým konfliktom postav. To sú všetko veci, ktoré veľmi pomáha, keď vlastne prepojíte v tej explikácii. Samozrejme, z tej autorskej stránky, z producentskej stránky je to skôr o tom, keď mi pomenujete tie témy filmu alebo elementy, tak sa to dá pekne spojiť s tým, akému cieľovému publiku chcete tento film kvôli práve tým elementom ponúknuť. Či má silný lokálny alebo skôr medzinárodný potenciál. Je to film, ktorý skôr pracuje s mainstreamovým publikom alebo ide skôr po tom festivalovom publiku a tak ďalej. Čiže samozrejme, závisí veľmi od dĺžky. Keď máte producentskú explikáciu, ktorú môžete napísať na 3 strany, samozrejme tam bude kopec iných vecí od zelenej stratégie a realizačnej stratégie a komentár k budžetu a podobne. Keď je to krátky text do katalógu, tak si musíte vybrať niečo proste najhlavnejšie alebo to, čo najviac súvisí s tým
projektom v tom danom kontexte. A tu sa dostávam k tomu, čo už býva tiež veľmi častá chyba, že vlastne sa používajú tie isté explikácie na rôzne účely. To je vec, ktorá nie úplne funguje. Xkrát sa mi stalo, že som bola v komisii, ktorá bola, neviem, nejakého filmového fóra alebo workshopu a ostalo v tých explikáciách to staré proste a chceme sa hlásiť na médiu, lebo blablabla. Musím povedať, že pre toho decision makera alebo toho Kevina to vie byť hrozne demotivujúce proste a hlavne často sa taká psychologická ľudská reakcia, keď vidím, že vy sa nesnažíte, logicky aj mne sa chce snažiť okamžite aj menej. Čiže si myslím, že práve pri týchto ľuďoch, ktorí naozaj môžu zmeniť výrazne trajektóriu vášho filmu, sa vám naozaj oplatí veľmi presne personalizovať tú explikáciu a celý ten balík materiálov tak, aby to čo najlepšie sedelo vkusu toho človeka, ktorý to bude čítať. Ak existovala nejaká predošlá spolupráca v rámci tímu, či už je to režisér, producent, alebo režisér opäť spolupracuje s kameramanom, s ktorým už robil, tiež si myslím, že je to fajn vec, ktorú je dobre zmieniť, pretože automaticky všetci títo decision makeri, Kevinovia radi podporujú veci, ktoré už raz nejakou skúškou správnosti a tým testom tej výroby prešli. A zároveň všetky tieto texty by mali byť viac menej podpísané nejakou konkrétnou osobou, ktorá ich písala. Určite by mali byť, toto je tá druhá svätá trojica, ktorú spomínam, písané paralelne. Samozrejme, autori si píšu svoju a producenti si píšu svoju, ale je veľmi veľká škoda, keď vlastne jednak sa niektoré veci vyslovene opakujú v obidvoch, pretože si zase zbytočne zahlcujete počet znakov, ktorý je limitovaný často a zároveň je určite fajn sa potom posadiť a povedať si, že v ktorom z týchto troch textov tá informácia, ktorú potrebujete tomu Kevinovi dať, úplne žiari najviac, kde je najlepšie miesto. A keď sa tak stane, tak si myslím, že sa vám podarí vlastne dať dokopy veľmi koherentný balík, ktorý pre toho Kevina, keď to aj číta o tej 11. večer, sa mu bude čítať veľmi plynulo, prirodzene. Veci sa mu tam nebudú opakovať, ale skôr proste krok po kroku sa budú vyvíjať a posúvať ďalej. Čo sa týka životopisov, jedna zo zásadných vec, tieto životopisy neslúžia na to, aby ste sa hlásili o zamestnanie, čiže obyčajne nemajú mávať úplne štrukturovanú formu nejakého CVčka. Ideálne pre mňa je, keď sú písané v tretej osobe, ale to je zároveň aj moja personálna preferencia. Často sú to biografie textové, ktoré sú kombinované s filmografiou. Ak máte tvorcu, ktorý má nejakú rozsiahlu filmografiu, zúžila by som to na nejaký výber najhlavnejších diel. Samozrejme, dôležité je uvádzať všetky údaje správne, aj názvy festivalov správne a zároveň uvádzať konkrétne výsledky. Pretože keď je to nejaký, ja neviem, režisér z Bulharska, z Estonska, ktorého nepoznám a poviete mi, že jeho film, ktorý sa volá XY, bol významný na festivaloch, to mi nepovie ale absolútne nič. Ale keď mi napíšete, že krátky film tohto človeka bol Vlasy Nev a jeho debutový film bol potom, ja neviem, v San Sebastian na festivale, tak už si to premieňam na nejaké konkrétne výsledky a začínam sa orientovať vlastne v leveli nejakých kreditov toho človeka. Čiže ak aj úspešný, ocenený film potrebujem vedieť ako, pretože je rozdiel, či je to cena za najlepší vohoz na červenom koberci, alebo je to proste cena z Hornej Dolnej, alebo je to samozrejme cena, ja neviem, z Karlových Varov, čo sú rôzne výsledky. A preto, keď som dostala takýto životopis, chudák Peter, ja ho tak často používam na to, ktorý nie je zlý, ale vlastne trošku sa topíme v tej záplave vymenovania tých festivalov a teraz narýchlo to neviem prečítať, že ktorý z tých festivalov je ten významný. Premenilo sa to vlastne na filmografiu, ktorá je vlastne čisto len vymenovaná a všetky tie výsledky, ktoré som ja chcela vypichnúť a to, že zamatoví teroristi boli v Berlíne a to, že neviem, ktorý jeho film bol na Visions du Réel, toto bolo ešte pred cenzorkou, to je vlastne zo žiadosti na Eurimáš.
tak som to vlastne vypichla v texte. A myslím si zase, Kevin to číta, možno už je aj polnoc, kým sa chudák dostal k tej biografii, tak si myslím, že sa to o mnoho ľahšie strávi. Budem končiť o chvíľku. Sumár toho rozpočtu a finančného plánu v zásade pre mňa len toľko, aby to bolo vždy jasne čitateľné, nezabudnite na euromeny, pokiaľ máte inú lokálnu menu, a aby vlastne ten plán finančný bol okamžite na prvú dobrú čitateľný, čož není, teda nebol, práve som sa dnes na to sťažovala, že to nebolo úplne silná stopa Českého fondu tieto finančné plány, aby boli dobre čitateľné, tak dúfam, že v novom kole prídu s lepším formulárom, alebo teda tabulkou, ale v zásade veľmi zovšeobecnenie. Finančný plán má vyzerať tak, že keď sa na ňo pozriem, okamžite viem, kto je majorita, kto sú koproducenti, aký je šer tých plánovaných šer tých koproducentov. Dávajte si pozor, že aj keď vlastne uvádzate nejakú krajinu, ktorá je len v pláne, ale už viete, že to má byť Poľsko, tak nebude napísaný poľský fond, ale keď napíšete Polish Film Institute alebo PISF, tak viem, že konkrétne máte o mnoho presnejší plán v hlave a presnejšie cielite. Ideálne aj s nejakým plánom, kedy sa tam mienite hlásiť a samozrejme rozdeliť tie údaje na to, čo je potvrdené a nepotvrdené. A samozrejme aj percentuálne, aj cez čísla. Harmonogram je dôležitý preto, aby ste rôznym ľuďom z industry dali vedieť, kedy je vhodný čas pre nich sa zúčastniť vášho projektu, keď je to samozrejme producent, ktorého chcete ako koproducent, asi to bude skôr v tej fáze vývoja prípravy. Keď som sales agent, tak sa budem sústrediť skôr na to postprodukciu, dokončenie. Pri ďalších materiáloch by som si dávala pozor naozaj na formátovanie ako grafické pri scenároch, tak aj textové alebo obsahové. Dávala by som si pozor na vnútorné monológy a popisy, ktoré vlastne obsahovo nemajú v tom scenári byť. Niektorí Kevinovia sú na to vyslovene hákliví. Naozaj by som zainvestovala, ak je tá možnosť, do nejakej fajn vizuálnej a dizajnovej prezentácie, ale zase pozor na to, aby to nebolo kompletne prefarbičkované, aby to bolo kompletne 1500 fontov a aby to vlastne správne reflektovalo ten vizuál vášho filmu. Ak používate referencie, pozor len na to, dávala by som si pozor, aby toho nebolo príliš veľa. A ak aj zmieňujete nejaký film, buďte veľmi presní, prečo ho zmieňujete. Kvôli tomu, že mal rovnakú farebnú tonalitu, alebo pracoval s hercami tak, ako vy chcete pracovať, alebo používal strih, alebo typ hudby, takisto ako vy chcete používať vo vašom filme. Čiže len, aby vlastne bolo jasné, čo konkrétne referujete. A už budem končiť, skoro som to stihla. V zásade najhlavnejšie veci, na ktoré by som si dávala pozor, sú vágne popisy, ktoré nikomu nič nepovedia. Často napríklad v producentských explikáciách nachádzam. Toto je ojedinilý film a som neskutočne šťastná, že ho budem produkovať. No, predpokladám, že by ste tam nenapísali opak. A takisto predpokladám, že keby ste sa vám zdalo, že ten film je úplne o ničom a nechcete ho produkovať, tak tam ani vlastne nežiadate s tým filmom tie prostriedky. Čiže si myslím, že čím konkrétnejšie pomenujete, chcem na tomto filme pracovať kvôli tomu, že vidím neskutočný talent v tomto režisérovi a spôsob, ktorým rozmýšľa o konfliktoch spoločnosti, ktoré sú relevantné dnes, sú veľmi významné aj pre nás a myslím si, že môžu zaujať širšie medzinárodné publikum. To už je informácia, ktorá mi niečo hovorí. Pozor na zlé preklady. Čítala som Treatment jej scenáre, ktorý kompletne zabil zlý anglický preklad. Buď to bolo proste moja netier, ktorá bola v Anglicku ako oper, mi to preložila, alebo to bol nejaký automatický prekladač. Tu je moja obľúbená česká historka Your Eyes September, čož je Tvoje oči záži. Takže úplne sa na tieto preklady nedá spoliehať. Určite by som si dávala pozor na to, aby som všetky tieto materiály posielala v PDF, aby sa na tej druhej strane nerozsypali. A je veľmi vľúdne voči všetkým Kevinom, keď ich prípadne aj tým mailom neposielate len ako scenár.pdf, pretože tých scenárov ja takýchto môžem dostať veľa rôznych projektov a je fajn podľa názvu vedieť identifikovať, ktorého projektu sa to týka, v akom je to jazyku a prípadne aj ktorá je to verzia, z ktorého dátumu. Čiže, aby som to zdrhnula, myslím si, že jasné a dôvtipné
pomenovanie a koherentné pomenovanie a dávanie dokopy týchto materiálov vám určite bude nápomocné a je o mnoho lepšie ako nejaká zbytočná a chaotická veľkoleposť a myslím si, že o 3 sekundy mi práve dojde čas. Takže by som sa vám chcela veľmi pekne poďakovať a stále platí to, že sa tu ešte chvíľku budem pohybovať, čiže ktokoľvek má nejakú konkrétnu otázku na mňa, veľmi rada na ňu odpoviem a snáď vám táto prednáška k niečomu bola vhodná a želám veľa šťastia s vašimi balíkmi, aby všetci Kevinovi na vás nasypali čo najviac peňazí. Ďakujem veľmi pekne.